Je útorok 3. október, pripravili sme aktuálne správy po slovensky zo staropazovského prostredia aj z okolia. Od 1. novembra v Srbsku bude do praxe zavedený systém Amber Alert, ktorý sa v našej krajine bude volať Pronađime. Avizoval to zakladateľ nadácie Tijany Jurič, Igor Jurič. Ako ďalej vysvetlil, médiá budú podľa nariadenia polície povinné prerušiť vysielanie a počas prvých 8 hodín od nahlásenia zmiznutia dieťaťa musia každých 30 minút odvysielať informácie týkajúce sa nezvestného dieťaťa s jeho fotografiou a základnými údajmi. Rovnaké informácie budú zverejnené na autobusových aj železničných staniciach, na letisku a občania informácie dostanú aj prostredníctvom SMS-iek. Podľa Juriča úlohou občanov bude byť viac pozorný a akékoľvek informácie o hľadanom dieťati nahlásiť okamžite na políciu. Prejdeme na agentúrne správy. Misia KFOR oznámila, že zvyšuje svoju prítomnosť a aktivitu na severe Kosova a vyzvala Belehrad a Prištinu, aby sa znovu zapojili do dialógu, pretože sú presvedčení, že je to jediný spôsob, ako dosiahnuť trvalý mier a stabilitu. KFOR dodáva, že cieľom ich misie je zachovať bezpečné prostredie a slobodu pohybu pre všetkých ľudí žijúcich na Kosove a Metochii. Z úseku pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra vyzvali občanov, aby rešpektovali zákon a aby boli obozretní pri pálení ohňa na otvorenom priestranstve, keďže ešte stále trvá obdobie suchého a teplého počasia. To napomáha vzniku a šíreniu požiarov. Z ministerstva ďalej pripomínajú, že je zákonom o ochrane od požiarov, ale aj inými zákonmi zakázané spaľovanie strnísk a nízkych porastov na otvorenom priestore a je tiež zakázané pálenie smetí, ako aj pálenie ohňa v lese či v jeho bezprostrednej blízkosti. Pre nerešpektovanie zákona predpísané sú aj peňažné tresty vo výške 10 000 dinárov pre občanov až 1 000 000 dinárov pre právnické osoby. Pokrajinská vláda odovzdala dnes zmluvy týkajúce sa obnovy 69 cirkevných objektov, ktoré boli poškodené počas zlého počasia v júli na severe Srbska. Zmluvy majú celkovú hodnotu 101 700 000 dinárov. Pokrajinská tajomnička pre kultúru, verejné informovanie a vzťahy s náboženskými spoločenstvami Dragana Miloševičová povedala, že sekretariát bol v neustálom kontakte s predstaviteľmi všetkých cirkevných spoločenstiev, aby v čo najkratšom období získal informácie o rozsahu škôd a chýbajúcich prostriedkoch. Oznámili to z pokrajinskej vlády. Spomenutými prostriedkami bude renovovaných 18 cirkevných objektov, na ktorých boli poškodené strechy, okná, zvonice či odkvapové rúry. Prostriedky pre sanácie získali cirkevné objekty v Novom Sade, Báčkej Palanke, Rume v Sombore, aj v Starej Pazove a iných mestách. Informácia z elektrodistribúcie: zajtra 4. októbra v Novej Pazove v čase od 9. do 13. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v priemyselnej zóne, ktorí sú zásobovaní z trafostanice Home Art. Príslušníci ministerstva vnútra, správy kriminálnej polície v spolupráci s vyššou prokuratúrou v Sriemskej Mitrovici chytili VP, rok narodenia 1986, a MS, rok narodenia 1996, kvôli podozreniu, že sa dopustili trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Polícia podozrivých chytila na jednom parkovisku v Novej Pazove v okamihu odovzdávania si drog. Vo vozidle, ktoré používal MS, polícia našla 4 kilogramy kokainu a v kamióne, ktorý šoféroval VP, našli 30 litrov amfetamínového oleja a 60 kg kofeínu. Podozriví boli zadržaní na 48 hodín a ďalej budú predvedení pred príslušný súd. Dnes sa v stredisku sociálnej práce konala národná konferencia s názvom Sociálna ochrana, právo na život v prirodzenom prostredí. Určená bola pre profesionálov z oblasti sociálnej ochrany, spolupracovníkom z inštitúcií a združeniam občanov. Konala sa v spolupráci so Združením právnikov v sociálnej ochrane Argument. Prítomní tu boli aj predstavitelia Ministerstva práce, Ministerstva starostlivosti o rodinu, Pokrajinského sekretariátu pre sociálnu politiku, demokraciu,
demografiu a rovnoprávnosť pohlaví a domáci organizátori. Cieľom bolo oboznámiť odbornú verejnosť s aktualitami v oblasti sociálnej ochrany, vymeniť si skúsenosti, zjednotiť prax a zveľadiť prácu, ako aj odpovedať na výzvy sociálnej ochrany vo vzťahu k dnešnej súčasnej spoločnosti. Tento týždeň sa vo všetkých školách zaznamenáva Detský týždeň. Zapojili sa aj objekty materských a základných škôl v Staropazovskej obci. Na programe majú rôzne aktivity, ktoré vymýšľajú vychovávatelia. V mnohých triedach sa kreslí, športuje, vyrába sa niečo, pozerajú film alebo sú organizované karnevaly. Deti z Poletárca z objektu Bubamara v Novej Pazove dnes navštívili dom dôchodcov. Išlo o milé zábavné stretnutie. Členovia združenia dôchodcov pripravili pre malých návštevníkov rôzne hry a občerstvenie a oficiálne úvodným slovom ich privítal predseda združenia Mitar Kostič, ktorý okrem iného povedal, že neexistuje väčšie šťastie, než vidieť na detských tvárach úsmev a o to viac, ak sa jedná o úsmev vlastných vnukov. Sloganom tohto ročného detského týždňa je motto Veľké srdce detí Srbska. Základná škola Simeon Aranický zaznamenala v poradí už 14. oslavu Dňa školy. Pri tej príležitosti žiaci pripravili moderne spracovanú komédiu Kosty Trivkoviča Izbiračica, ktorú si v publiku pozreli nielen súčasní aj bývalí zamestnanci, ale aj rodičia a ďalší hostia. Predstavenie pripravili členovia školského dramatického krúžku. Program žiakom pomáhali pripravovať profesori a celá oslava sa realizovala v aule školy. Včera večer v miestnostiach Skúsu hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove zasadal organizačný výbor festivalu Rozospievaný sriem. Po trojročnej prestávke, ktorá vznikla po období koronavírusu, organizátor MOMS Stará Pazova a spoluorganizátor Pazovský spolok navrhli zmeny pravidiel festivalu s cieľom zvýšiť účasť. Odteraz to nebude festival mladých spevákov, ale festival Rozospievaný sriem, ktorého sa budú môcť zúčastniť súťažiaci v dvoch kategóriách, a to od 15 do 21 rokov a druhá kategória starší než 21 rokov. Prihlášky na festival treba zaslať najneskôr do 10. novembra. 27. novembra je naplánovaná skúška a festival sa uskutoční v divadelnej sále v Starej Pazove 3. decembra. Jedna zaujímavá novinka, ktorá sa týka NVU Hlas ľudu. Od pondelka 2. októbra na YouTube kanále Hlas ľudu každý deň o 18.55 sa budú vysielať denné správy. V rámci správ sa občania v slovenskom jazyku dozvedia viac o aktuálnom dianí na štátnej aj lokálnej úrovni. Chýbať nebudú správy spoločenské, kultúrne či športové. Cieľom tohto YouTube kanála je informovať o aktualitách aj týmto moderným spôsobom, čo by mohlo prilákať aj mladšiu populáciu a výhodou je rýchly spôsob komunikácie. Tri dievčatá, Maria Burgič, Andelka Vuletič a Alexandra Caran z futbalového klubu Prave dámy zo Starých Bánoviec, sa zúčastňujú na tzv. Rozvojovom turnaji vo futbale pre dievčatá do 15 rokov, ktorý začal 28. septembra, kde majú na programe stretnutia s hráčkami zo selekcií zo Slovinska, Bieloruska a Ruska. Turnaj sa koná v športovom centre futbalového zväzu Srbska v Starej Pazove a potrvá do 5. októbra. Ženský futbalový klub Prave dámy je mladý klub, ale za krátky čas dosiahli dobré výsledky v prvej lige Srbska pre ženy. Hráčky selekcie Srbska už dvakrát zvíťazili na tomto turnaji, a to nad Bieloruskom a Slovinskom, a najbližšie ich čaká zápas, teda posledné kolo s Ruskom. Členkami reprezentácie do 17 rokov sú aj Milica Draganič a Milica Markovič, ktoré trénujú už 3 roky a podarilo sa im dosiahnuť výborné výsledky. V stredu opäť príjemne, slnečno, len s miernou oblačnosťou, teploty od 10 po maximálnych 25 stupňov, a čo sa týka vetra, mierne zafúka zo severozápadu. Toľko počasie a ešte zo pár mien ako bodka za správami. Dnes k meninám blahoželáme Kolomanom, zajtra oslavujú František, Fero. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.